Ahojte, vítajte pri mojom prvom vlogu. To som si nikdy nemyslela, že poviem ako matka. Your eyes tell me that you don't wanna leave just yet. Takže, ahojte, volám sa Viktória, mám 27 rokov a momentálne som na materskej, ale teda stále pracujem, venujem sa tvorbe obsahu na sociálne siete a keď mám čas, tak po večeroch ešte navrhujem interiéry. Tieto videá som sa rozhodla vlastne natočiť pretože ako tvorca obsahu na sociálne siete by ste si možno mysleli, že mám strašne veľa fotiek, videí, aj čo sa týka našej rodiny a teda nášho syna a nášho psa. Ale paradoxom je, že to tak vôbec nie je. Môže mať odfotené instagramové raňajky z roku 2017 alebo aj z môjho včerajšieho dňa. Ale práve pri takých momentoch, kedy sa náš Levi smeje, alebo sa mu podarila prvá otočka alebo podobne, tak vlastne keď trávim čas s ním, tak ten telefón v ruke nemám a nemám ho pri sebe. A tým pádom nemám tieto veci všetky zachytené. A tak som si povedala, že možno pre niekoho trápne začínať v 27 rokoch YouTube channel, ale ja som si povedala, že keď už to nemá nikoho zaujímať, tak to raz bude zaujímať našu rodinu. A keď si o 5, 10 alebo 15 rokov sadneme a pozrieme si spolu s našimi deťmi, s našou rodinou tieto videá, tak si možno dobre zaspomíname, tak ako my spomíname teraz pri videokazetách. Preto som sa rozhodla, že by som sa tomuto chcela venovať, že by som chcela vydávať každý týždeň nejaké video, aby sme si aj my ako rodina tie spomienky robili. A aby som možno trošku vystúpila zo svojej komfortnej zóny, aby som sa prestala úplne vnímať, čo sa týka môjho fyzického ja, že som škaredá, nie dosť dobrá alebo podobne. Pretože som si teda prešla body shamingom asi ako každá žena, ale teda výraznejšie to bolo v tehotenstve, o čomu sa môžeme teda pomenovať neskôr, lebo podľa mňa je to veľká téma. Takže chcem vystúpiť zo svojej komfortnej zóny, chcem sa prestať kontrolovať, ako vyzerám, či som namalovaná, či som strápatá, či sa vám ukazujem iba z môjho dobrého uhla. Poďte so mnou na túto cestu, vítam vás tu, teším sa na to a ak to pozeráte vy, moja rodina, naša rodina, tak dnes je piatok 13. decembra 2024. Levi má 5 mesiacov aj týždeň. Naša Zolka Dilinka má 4 roky. Áno, 4 roky. A my bývame v novom byte. Asi 2 mesiace skoro, ani nie ešte. A dnes máme veľmi hektický deň a dnes ide mama prvýkrát od pôrodu von. No ahoj, ty si sa zobudil. Áno. Ideme na magnetoterapiu. No, idem po 200 rokoch na nechty. Levi zaspal v vajíčku. No a som veľmi zvedavá, či tam bude spať, lebo keď som bola naposledy asi pred 6 týždňami, tak ho tam jedna milá pani nechtárka musela kočikovať, lebo tam plakal. Takže som veľmi zvedavá, ako to dopadne dnes, lebo mám aj manikúru a aj pedikúru potom. A to mám zase na inom mieste, lebo som si to takto fantasticky naplánovala. Tak a pozrite sa, papkám takéto. Ale tak sa nečakám. To mi dúvom. Dobré ráno, dneska je nedeľa, môj manžel akurát robí raňajky, Levi sa tu hrá, máme tu nachystané spolupráce, ktoré dneska musím natočiť. A ja by som chcela, miláčik, aby sme si toto dali ako takú tradíciu našu rodinu, že budeme mať každú nedeľu lievance. Dobre, môžeme sa stredať. Dobre. Keď je pondelok a ja som chcela veľmi natáčať, lebo sme mali poslednú hodinu baby balancu v tomto roku. Lenže stala sa taká zaujímavá vec. Väčšinou tak vstávame okolo tej 8. a o 10. máme ten baby balance a Leviho som si dala k sebe teda do postela, dala som mu papať, trošku som zadriemkala, on trošku zadriemkal, zobudili sme sa 9:45, čo sme už mali
dávno odchádzať na baby balance. Takže sme samozrejme meškali, obidvaja totálne zaspatí. Ja som nestihla ani kávu, ani raňajky, ani nič. Samozrejme, že polko hodiny sme vymeškali a v druhej polovici Levi papal a sa pokakal. Takže tak vyzerala naša posledná hodina baby balansu. A teraz už samozrejme nastal čas, aby išiel znovu spať. Takže som si ho dala takto do nosiča. Trošku sme sa takto pomojkali. A ja si idem zjesť raňajky na obed. A dala som si konečne kávu. A inak tieto poháre milujem. Sú zo Sheinu. A nevedela som teda, čo odtiaľ príde. Ale sú perfektné. Vlastne si ich môžem zobrať takto aj na cestu. Takže milujem. Ňam. Na ľadovú kávu v lete. Ňam. A ešte k tomu, čo sme robili včera. Včera som natočila vlastne všetky spolupráce, ktoré som mala. Čo sa veľmi teším, lebo mala som asi takže 2-hodinové okno, kedy bolo dobré svetlo a všetky konštelácie nasvedčovali tomu, že to proste stihneme. Levi bol najedený, vyspatý, bol s Dankom a ja som si mohla proste točiť, takže to bolo super a LTT som to stihla. A večer sme mali náročnú noc, lebo Levi má sopliky teraz a budili sme sa, hádam aj každých 10 minút na to. A nepomáhalo ani odsávanie, ani nič, takže nejako sme túto noc museli dobojovať a boli sme ráno obidva a asi všetci teda hotoví, keďže sme si toľko pospali. No, dobre, to je odo mňa teraz na dne všetko, idem si spávať tieto raňajky. No, toto je moja breakfast lunch situation. Kávička hotová. Aj tuto sa hrá. Malinký náš. No a toto je môj dnešný look. Nenamalovaná hnusná. Tuto v tejto súprave, v ktorej žijem už tak 5. deň. To si ani nepamätám, kedy sa naposledy stalo. Ja si v kľude zjem raňajky. Hej! Je sobota a my ani nevieme, ako tento týždeň strašne rýchlo prešiel. Ale včera sme mali vianočný večierok a dopadol úplne super. Teda aspoň si myslíme, že boli všetci spokojní. Hrali sme krycie mená. Najlepšia hra na svete a nachystali sme všelijaké také vianočné občerstvenie, vianočné drinky, aj nealko, aj alko a Levi spal fantasticky na to, že sa to úplne húčalo a dávam sem taký malý zostrih a aj neviem fakt, ako tento týždeň celý prešiel. Snažila som sa natáčať čo najviac, že? Ale ešte sa musím do toho viac dostať. A my sa tu akorát hráme. Robíme všelijaké pokroky. Otáčame sa už konečne aj do druhej strany, že? Lebo musíme cvičiť aj viacero Vojtoviek. Alebo teda, neviem ako sa to proste tam stupňuje, tie polohy Vojtovej metódy. A teraz sa ideme venovať naplno Levimu. Tanko je akorát dozolí vonku. A ideme si spraviť pekný večer, ideme ešte niečo popracovať, dokončiť nejaké veci, nech už sa môžeme chystať na zajtra a pomaly už na Vianoce. A vlastne všetko ostatné, vrátane Vianoc, uvidíte v ďalšom videu a ja už sa na to nesmierne teším. Čo povieš? Musíme ísť sa do kamery? Čo? Musíme ísť sa do kamery? Joj. Jaj. Tak. Tak my vás pozdravujeme a vidíme sa v ďalšom videu.